Priatelia, no máme tu Sofínu volu. Teraz baborať. Pošleme toho Fica na ústavný súd. 12 rokov imunita. A bude tam zase zastupovať nie ľudí, ale tých svojich oligarchov, mecenášov Smeru, akcionárov Smeru a budeme ho tam mať. Ale zbavíme ho sa ho, zmizne z politiky, Smer upadne, urobí 15% a papiček, s Bohom, idem od vás, neublížil som nikomu z vás. Alebo v žiadnom prípade budeme bojovať proti tomu, nedáme mu tie hlasy a budeme sa snažiť urobiť všetko preto, aby sa tam ten človek nedostal. No, baborať. Ja si myslím, že človek, ktorý celý čas to hral na oligarchov a na výbochov a na všakých brhelov, širokých, bystrozrakých a neviem akých a na ľudí kašľal, tak toto isté bude robiť aj na ústavnom súde. Presne toto isté. Ja si myslím, že takíto ľudia by mali odísť nielen z politiky. Pekný večer.